navžije? Ale to nie je možné. V jej veku už býva otrava ľuľkovca zlomocného smrteľná. Tak ako môže mať jedna žena takéto šťastie? Šťastie? To považujete za šťastie, pani? Že sa otravila? Tak to nie. No, ale inak mala v živote šťastie. Po rodičoch zdedila byt v strede mesta, chatu na Orave. No, tak o tom sa jej ľahko sporilo, keď nemusela splácať toľko ako ja celý život. Betka, ty... prišla si mi vrátiť peniaze. Čo? Ale veď ona nie je normálna. Má halucinácie. Oh. Aké peniaze? Dušička, veď čo by som ja robila s tvojimi peniazmi? Veď ja mám svoje vlastné. Určite. No, určite. Chudierka. Bolo by lepšie, keby umrel, alebo ak bude tára takéto hovadiny. Pani, to sa pri otrave veľmi často stáva, že má postihnuté ešte halucinácie. A pani Šúpalovej sa atropín v krvi potvrdil. Aké halucinácie? Už pred pol rokom si mi mala vrátiť peniaze, čo si si požičala na mramorový náhrobok. Asi sa mi teraz zíde, lebo mi je strašne zle. Sestrička, sestrička, ja pani, mám asi infarkt. Prosím vás, pomôžte mi. Mne je zle. Mne je strašne zle. Sestrička, prosím. Všetko v norme. No, infarkt to rozhodne nie je, milá pani. Ale ak si počkáte na krv, tak pán doktor určite príde na to, čo vás treba. To ja veľmi dobre viem. Ale vám by nebolo na umretie, sestrička, keby vás kamarátka obvinila z krádeže. Čo, bude to? Hlavne jej nesmiete veriť. Ale ona nikdy nebola celkom v poriadku. Aj mramorový kameň so zlatými písmenkami si dala urobiť prvá. Len aby ma vytočila. Ale kto jej bude chodiť na hrob, keď zomrie? Veď nikoho iného nemá, okrem mňa. Tak a je to. Bravo. Počkajte teraz, prosím, na chodbe chvíľačku. Počka. Pán doktor, vám sa to nezdá podozrivé? Veľmi. Je s ňou už niekoľko hodín. So Šupalovou? S Myšičkou. Malíko? Ale Beátka! Nedvíha mi mobil, čo keď ju uniesla. Ale ja teraz hovorím o tej pani Malíkovej. Veď ona ako keby sa vôbec netešila, že sa jej priateľka prebrala. Ona ako keby chcela, aby zostala otrávená. Počúvajte. Vy teraz otravujete mňa svojimi hlúpými teóriami. Čo ste slepá? Nevidíte, že mám roboty vyše hlavy a teraz čo stojíte? Chcete počúvať, ako telefonujem? Utekajte s krvou! Bleskem! Bude to! Počúvať cudzie rozhovory, na to by ju bolo. Prečo plakala? Neviem, uleteli jej včeli. Alebo ste sa chovali škaredo. A vy čo ju bránite? Je to vaša chránenkyňa, ktorú ste sem dovliekli. Ale viete čo, veľa vody nenamúti. Ani pichnúť poriadne nevie. No hlavne, že vy viete. Asi preto vám ušla žena, však? Čo máte? Očné kvapky? A to už máte prázdne, potrebujete predpísať nové? Nie, nepotrebujem. To je šupaky. No ale, ak je to jej, prečo ich máte u sebe vy? No tak, lebo jej občas upratujem šuplíky. No, veď som vám povedala, že nevidí, no čo ste hluch, no. Tak ale keď nevidí, ako môže behať po lese a zbierať čučoriedky? No veď práve preto sa otrávila. Ja to vyhodím.